Takže čaute ľudia, nemáte s kým hrať? Pridejte si môjho kamaráta, volá sa Mobil Kapitál. Tam vzadu je, tam, vidíte ho? Idem za ním. No a nemáte s kým hrať? Tak si pridajte toho Mobil Kapitál. Tak to sa píše. Mobile Kapitál 84 alebo PESO 305. No a sú tu mody, sú tu shadely pre všetkých. A sú tu zvieratá a tieto brnenie. A je to na štýl Mineru. Už to tu máme rozohrané 28 dní, to je neviem koľko. Je tu aj Nether. No už tu máme Nether. A máme jeden z tých najlepších spawnov tu v Netheri. A no proste kúkajte, čo tu je. Ja si dám len brnko. Je tu proste fortress. Ja si pôjdem nafarmiť veci do fortressu a proste pripojte sa. Budem rád, keď sa pripojíte. No, teda pridáte si ho. Skúste si ma pridať aj na Discord. No, netreba proste Discord, ale nejak sa dohodneme v komentáru. A tak, no, takže, tak. No a moje meno na Discorde je, tuším, Minimyš, ale s tvrdým i, lebo viem gramatiku. Nejsom jak nejaký peťkár. A teda pripojte sa a to je všetko, no. Takže budem rád, keď sa pripojíte a tak, hráme tu dvaja, hrali sme tu 4 a dvaja to rage quitli a proste no, proste rage quitli to. A ja a naštvaný Jakub, Ištvan, on tiež má base, obidvaja teda máme base. Máme tu shopy, donate čestka a tu mám také hociaké proste veci. Teda pripojte sa, no už to tu moc kecam. Takže prosím, fakt pripojte sa, lebo ja prisahám umrem. Prosím. Mám rád svojich fanúšikov. Ak nejakých vôbec mám. Čo to tu predáva? No, toto som vám chcel ukázať bar. To predáva tento majiteľ Mobil Kapitál. A keď mi napíšete do komentárov, môžeme sa dohodnúť a z tohoto shortu to je všetko, tak zatiaľ čau, pripojte sa. Takže čaute.